Tak, pred chvíľkou som mal taký návrat do minulosti, zastavil sa dlhoročný zákazník a doniesol nám na opravu, našťastie nie na reklamáciu. No ale to mohol dať. No, mohol dať, však 22 rokov to je ako včera. Hej, ale no, dobre, už si robím prču. Takže po nejakých, podľa jeho vyjadrenia, po 22 rokoch sa zastavil s motorčekom Javka špeciálka, ktorý teda podľa jeho vlastného vyjadrenia si odjazdil a užil svoje, proste si odslúžil. Koniec koncov mám za to, že keby bol nespokojný, tak by sa sem asi nevrátil. No, to je vedľajšie. Má to byť, že posledný model 38 už s takýmto tvarom válca, taká slzička, sanie vzadu vlastne v strede, asi 38, nevieme. No, piestik už bez deflektora, uložená kľukovka, aj pôvodne bola uložená na valivých ložiskách. Tieto ihlové klietky, to už je náš výmysel spred tých 22 rokov. No a podľa jeho vlastného slov, tak proste si to odslúžilo pekných pár tisíc kilometrov. No, ojnička a behané na M2T, potom nejaký čas na nejaký šel a potom zase na M2T. A že odjazdil na tom zrazi a po vlastnej ose a tak ďalej a tak ďalej. Že v poslednej dobe už toho bolo menej troška, ale proste bývali časy, keď tú motorku drel. A všetci, čo mu vraveli, že to má šanovať, že je to veterán, tak ich proste sa im vysmieval. Dobre. Čiže, keď to tak zhodnotíme, to, čo sme opravovali, uloženie, pred tými 22 rokmi to uloženie hlavné, tak dovolím si tvrdiť, že úplne v pohode by to bolo schopné fungovať ešte ďalej. Nie sú žiadne citeľné nejaké schody od valčekov, od klietok a tak ďalej. Hej, ani nejaké pitingy, takisto v otvoroch. Vtedy sme použili pôvodné vonkajšie ložiskové krúžky. No bohužiaľ, jeden z nich, no tu to vidno, jeden z nich praskol, takže budeme musieť meniť. Druhý ostal pôvodne, ešte tu vidno pôvodné drážky, kde boli segerky, ktoré viedli valčeky na svojich miestach. Pôvodné valčeky boli väčšie, asi 5 mm. Pred tými 22 rokmi sme použili ihlové klietky s valčekmi o priemere 3 mm. Na čapy, obrúsené čapy, sme natiahli kalené vložky. No. Pravím, celé toto by bolo ešte schopné fungovať. Čo vzalo za svoje, je ojnička. Takže ak to nechceme robiť zase o 20 rokov, tak by sme mali niečo vymysleť, aby tá ojnička vydržala potvora tak nejak dlhšie. No. A že sme včera dorážali vlastne jedného jeho staršieho súrodenca, tak si to môžeme tak troška v jednom videu pozrieť. Toto máme novšiu verziu. No a staršia verzia, neviem ktorý ročník, ale staršia verzia ešte uložená splna na púzdrach. Uložená splna na púzdrach. Vidno, že novšia verzia má ten ľavý karter. Nenechajte sa mýliť, že ho ukazujeme vpravo, ale proste ten ľavý karter má širší. Ľavý karter má širší, pravý karter vyzerá byť zhruba to isté, ako bolo aj predtým. Rozdiel je v piestoch, stará verzia, piest s deflektorom, alebo familiárne nazývané nosatý piestik, novšia verzia už normálne polgulaté dno, no a novšia verzia sanie vzadu, tak ako to už poznáme zo súčasných strojov, a staršia verzia ešte sanie na boku kolienkom, na ktorom bol uložený karburátor, takže také troška zároveň
porovnanie staršie, novšie, pričom toto neviem presne, ktorý je to ročník, no toto by mal byť asi teda 38. No. Takže po 22 rokoch, no a tu pekne vidno napríklad šroubíky, šroubíky s presnými driekmi, skrutky s presnými driekmi, pôvodné, tie sme si museli, tu keď sme začali s tým motorom, tak sme si sa museli spraviť presné vodiace kolíčky. Lebo skrutky gazda nedodal. No, dobre. Takže by som povedal, že v tomto prípade ani po tých 22 rokoch sa za robotu hanbiť nemusíme.